Far Cry 6 dorazí v oktobri, Horizon Forbidden West odhaluje gameplay ukážku a poznáme júnové hry na PlayStation Plus. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start! Dnešnú epizódu venujeme hrám, pretože minulý týždeň bol poriadne nabitý. PlayStation nám počas State of Play predstavil gameplay ukážku z Horizon Forbidden West a my nemáme slov. Pozeráme sa na 20 minút audiovizuálneho orgazmu. Nebezpečné súboje, fantasticky znejúci hudobný podklad a živé kulisy. Má to jediný problém, stále nepoznáme dátum vydania. Naopak, Far Cry 6 vychádza už 7. oktobra. Štúdio Ubisoft odhaľuje ich pestrofarebné pokračovanie. V úlohe Dani sa postavíme tyranskému diktátorovi, ktorého stvárňuje herec Giancarlo Esposito. Na pomoc dostajeme dvojnohého jazvečika a pestrý arzenál zbraní. Vrátane takej, čo vystreluje CDčka a hrá popri tom makarenu. Neveríte? Sledujte. Geek, deadly weapons. Daylight 2 naozaj existuje a s podtitulom Stay Human dorazí už 7. decembra. Gameplay trailer ukazuje vylepšený parkour systém a combat systém. Zahráme si za Aidena Caldwella, obyvateľa jednoho z posledných útočisk ľudstva. Nepochybne vás potešíme tým, že hra bude kompletne lokalizovaná do češtiny. Gameplay z hry House of Ashes predstavuje tretiu časť antológie The Dark Pictures. Čo si pre nás tvorcovia Until Dawn prichystali tentokrát? Príbeh nás zavedie do Iraku v roku 2003, kde vojaci prebudia staré dávne zlo. Hororový titul vyjde v priebehu tohto roka. Dnes máme 1. júna, takže môžeš stiahovať nové hry na PlayStation Plus. Nechýba vesmírny titul Star Wars Squadrons, bojovka Virtue Fighter 5, Ultimate Showdown a spionážna adventúra Operation Tango. Čas na stiahovanie máš do 2. augusta a keď už sme pri hrách zadarmo, Epic Games Store ponúka Among Us na PC úplne bezplatne, ale pozor, akcia končí už 3. júna. Celý gameplay trailery nájdeš v článkoch, ktoré sú priložené nižšie v popise videa. Určite nám hoď palec hore na video, palec hore, horec. Určite nám hoď palec hore na video a odber na kanál. Tiež sa môžeš pridať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. V piatok som späť, dovtedy, čaute.